Naša úspešná reprezentantka v biatlone Pavlína Bátovská-Fialková a Fiesmann spoločne mieria do budúcnosti. Plány. Plánovať v športe to je alfa a omega všetkého. K výsledku vedie dlhá cesta a musí to byť všetko dobre naplánované do posledného detailu. Ja by som to určite nazvala, že je to nový štart. Samozrejme mám obavy, pretože chcem vykročiť správnou nohou do niečoho nového a to vždycky prináša aj nejaké rizika. Profesionálny šport mi určite chýbať bude, ale športu ako takého sa vôbec nevzdávam. Aj z hľadiska zdravia sa musím udržiavať v nejakej kondícii, lebo by to nebolo správne ísť zo 100 na 0, hlavne pre to zdravie. Do budúcnosti mám veľké plány, určite by som chcela v prvom rade postaviť domček. Ide o kombináciu splitového tepelného čerpadla a fotovoltického systému. Je to v súčasnosti najefektívnejšie riešenie pre takýto typ rodinného domu. Plány už máme a môžeme stavať.